Ernest, ako sa ti zatiaľ páči atmosféra dnešného plesového večera? Tak tu sa nič nemení, lebo na tomto plese prešporskom je vždy fantastická atmosféra. No, mne sa tu veľmi páči, pretože komu by sa nepáčilo na plese, ktorý sa uskutočňuje v takejto nádhernej sále. Áno, som tu druhýkrát, ale teda už prvýkrát som bola absolútne ohúrená, ale myslím si, že sem aj keby som prišla 45. krát, tak som stále rovnako ohúrená. Máš nádherné šaty, ak sa môžem spýtať, odkiaľ ich máš? Ďakujem veľmi pekne, sú z bratislavského salónu AZ Collection. Ako možno vyzerali prípravy na dnešný plesový večer? Trvalo to dlho, alebo to bolo také šup-šup aj s obliekaním a tak? Tak pre mňa tie prípravy sú naozaj veľmi krátke, asi trvá to 5 minút, dám si košelu, nohavice a sako a hotovo. No, tak akože šaty som už mala doma, takže v podstate som išla na vlasy k svojej kaderníčke, potom som išla sa dať nalíčiť mojej vizážistke Zuzke Šutiakovej, tam ma ešte učesala, ešte tak podľa svojich predstav, takže veľmi krásny deň som dneska mala. Sprevádza ťa tu tvoja nádherná žena, tvoja krásna dcéra, im tie prípravy predpokladám, že určite trvali dlhšie. Áno, a musím povedať, že tento rok to bolo pre mňa také ešte krajšie, že som nemusel byť účastný toho, lebo nakoľko Vaneska už býva zvlášť, takže Silvia išla s ňou sa tam pripravovať, takže ja som prišiel na hotové, povedal som im, že aké ste krásne a pre mňa to tým háslo, takže úžasné. Plesom nepochybne patrí aj tanec. Si vášnivá tanečníčka, alebo skôr pozeráš z diaľky, ale ako ťa dobre poznám, tak je to skôr tá prvá varianta, že? Áno, ja tancujem veľmi rada. Trošku som nešťastná z toho, že vlastne už roky neviem Ernesta dostať na parket, takže v podstate som vždy odkázaná na to, či nejaký kolega si všimne, že tam stojím a že či ma pozve do tanca, pretože Ernest nerád tancuje. Určite áno, ja veľmi rada tancujem, veľmi rada sa zabávam a keď už nevládzem a bolia ma nohy, tak sa veľmi rada zabávam na stoličke. No tak samozrejme rád sa na to pozerám, je to oveľa pohodlnejšie a nikomu nič nepokazím a naozaj na parket idem len keď naozaj musím, keď nemá kto vykrútiť Silviu a Vanesku, ale chvála Bohu sa nájde dosť takých ľudí, takže ja som oslobodený a ja im fandím a pochválim, ako krásne sa zabávajú. Sprevádzajú ťa tu dnes tvoji rodičia, Ernest a nádherná Silvia. Ako to dnes vnímaš? Budeš sa pozerať len na ich koncert, alebo s nimi možno aj vystúpiš? Dnes s nimi vystupujem úplne oficiálne, takže všetky 4 kolá, ktoré tu dnes hráme, budem spievať s nimi. Okrem toho, že ste dnes aj návštevníci tohto plesu, tak tu aj vystupujete. Máte tým pádom možnosť sa aj trochu zabaviť, alebo je to pre vás taká skôr pracovná rutina? Nie, práve, že aj to hranie je pre nás takou zábavou, čiže keďže väčšinu akcií v roku hráme koncerty a menej tých, že do tanca alebo zábavy, tak sa tešíme, keď vidíme, ako tí ľudia sa na nás zabávajú a ako na nás tancujú, tak rovno si s nimi aj my zaspievame, čo nezvykneme spievať, takže my sa zabávame dvojmo. Popri tom, ako hráme, popri tom, ako sledujeme ľudí, ako sa zabávajú, tak sa vlastne zabávame aj my, takže toto je takéto najlepšie spojenie, že keď na plese sme nielen ako hostia, ale aj pracovne. Vy ste naozaj veľmi vyťažení, máte čas aj na nejakú zábavu alebo nejaký oddych, ako najradšej možno ty oddychuješ? No ja sa priznám, že milujem leto, takže ja najviac si užívam voľné chvíle v tomto období, pretože keď mám trošičku času, tak už idem hneď na slniečko, do vody, keď máme čas dlhšie, tak na dovolenku. Ale dá sa povedať, že v podstate aj v zime si buď nájdeme nejaký wellness, alebo ideme sa sánkovať, keďže lyžovať sa nevieme, ale máme radi aj sneh, takže takto to riešime. Pre mňa je najkrajšie len tak ležať v posteli a prepínať programy, ale samozrejme Vaneska rada cestuje alebo takto a tak samozrejme my v tom podporíme a ideme s ňou a spoznávame nové krajiny a užívame si aj tie letné dni. Máš možno nejakú vysnívanú destináciu? Nie, ja v podstate sa teším vždy všade, kde je pekná pláž, kde je slnko, takže mne to je v podstate jedno. Mám také krajiny, kde sa ešte rád vrátim a to sú azijské krajiny, Austrália a samozrejme Mexiko. Povedz nám, čo pripravuješ, ako momentálne žiješ, čo máš nové v živote?
Tak nového mám v živote celkom dosť. Ale tak vlastne prakticky stále sa to točí okolo toho istého. Hudba, moja práca ako PR manažérka. Stále sa snažím vo všetkých týchto sférach zlepšovať a stále si dávať nové ciele, takže nikdy sa nenudím. No, veľmi sa tešíme tomu, že ľudia napriek tomu, že to Slovensko je také malé a my už sme tu toľké roky a niekoľkokrát to Slovensko musíme prejsť, tak stále sú ľudia ochotní chodiť na naše koncerty a na všetky projekty, ktoré si vymyslíme. Samozrejme, teraz nás čaká turné Cigáni idú do neba, potom nás čaká turné k výročiu nedožitých narodenín pána Duchoňa a úplne nový projekt, ktorý sa volá Slák ma trafí, ktorý robíme so silnými rečami, tak to je pre nás úplná novinka a som zvedavý, ako to celé vystrelí a ja si myslím, že sa tomu ľuďom bude páčiť, keďže už máme taký... Ľudia nám stále hovoria, že aký to je dobrý názov, takže ja dúfam, že to ľudí bude baviť a tým pádom budeme šťastní. Vás vždy ale bavila taká tá multižánrovosť aj v kapele, že ste mali vlastne turné, veď aj s Desmodom a podobne, že aj toto musí byť niečo určite zaujímavé a niečo zase ako keby nové. Určite áno, lebo vlastne s hovoreným slovom ešte sme asi ani nerobili a určite tam bude kopec randy a budeme sa aj my snažiť byť vtipní, uvidíme, ako nám to pôjde a zase tí chlapci zo silných rečí sa budú snažiť zase niečo hrať alebo zaspievať.